zrekonštruovaných priestoroch Jumbo Centra sa 15. októbra konalo slávnostné otvorenie Grand Kabaretu. Minulý rok sme otvorili estradnú salu. Slúbili sme, že niečo urobíme pre strednú a staršiu generáciu, že budeme tu vláčiť juhoslovanské skupiny, nech majú zabavu. Nemajú sa kde zabávať starší ľudia, tak už toto je konečne, majú to, čo chceli. Pri príležitosti otvorenia bola pozvaná kapela Cocktail Band zo Srbska, ktorá sa v Košiciach zdržala 3 dni. Ich repertoár výborne zapadal do atmosféry celého večera, ktorá sa niesla v duchu tanca a zábavy. Na Slovensku sme prvýkrát, ale určite nie posledný. Budeme tu 3 dni a páči sa nám mesto a ľudia. Je to tu prekrásny priestor. V takýchto priestoroch zvyčajne hrávame a presne z takýchto priestorov sme ako kapela vznikli. Hrajú presne pre dušu tých starších, že by sa mohli zabávať, že dokážu tých ľudí zvýmu stoliček a všetci, ktorí tu sedia, verím tomu, že budú aj tancovať zároveň. A neodídu tak skoro, že kým nebudia ráno, že pekne svieti. Grand Kabaret bude pre hostí otvorený taktiež počas dňa, a to od 11. hodiny na obed do 11. hodiny večer. Výnimkou sú tanečné večery, ktoré sa budú konať pravidelne. Vtedy sa dvere Grand Kabaretu zatvoria až o 2. hodine ráno. Už ďalší mesiac máme už 3., 4., 5. decembra, takisto bývalé juhoslovanské skupiny, potom silvestrovská zabava, takisto. To vítam všetky Košičanov, oni konečne dojdú. Budú vidieť pekne, príjemné prostredie, kde sa poriadne vitancia, kde im bude jednoduché príjemné. Ak chcete mať prehľad o podujatiach, všetko potrebné nájdete na stránkach Jumbo Centra, kde bude pravidelne zverejňovaný program. Trebalo by to povedať, že nech nás podporia v tomto projekte, že nech chodia ľudia, tie lístky budú stať stále v priemere 15 eur, keď príde nejaká skupina tu zvlášť zo zahraničia. Takže náročne je, že by som ja to kúse dotoval, keďže dotácie nezostávame žiadne, tak podporia nás tým, že keď dojdú tu, zaplatia to a bude viac a viac tej hudby. No a verím tomu, že potom uspejeme všetci tu. Spojenie kabaretu a balkánskych rytmov reprezentuje presne to, čo bolo podnetom na otvorenie takéhoto priestoru. Asi keď človek starne, jak ja, pozriem za sebou, koľko som prešiel to a koľko mám ešte pred sebou, tak chcem vrátiť tú minulosť, ktorý každý postrada, keď už starne. Takže preto to, aj tá hudba, aj ten interiér, všetko tomu vedie. A preto aj chcem osloviť tých starších. Pozdrav za TV naše, Cocktail Band.